Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní tohto videa, v ktorom som sa rozhodol, že vám tak stručne poviem niečo o problematike dedenia obchodného podielu v spoločnosti s ručením obmedzením. Na začiatok by som povedal, že teda o dedení obchodného podielu v SRO má význam hovoriť len vtedy, ak je spoločníkom spoločnosti s ručením obmedzeným, ktorej sa to týka, fyzická osoba. Pretože právnická osoba nemôže zomrieť a mať dedičov. To len tak na úvod, aby sme si boli vedomi toho, že pokiaľ je spoločníkom nejaká právnická osoba, tak tu to tak nefunguje. Musí ísť o fyzickú osobu spoločníka, ktorý keď zomrie, tak jeho obchodný podiel sa stane dedičstvom. Avšak môžu nastať rôzne situácie. Môže nastať prípad, kedy zdedia dedičia obchodný podiel spoločníka a ponechajú si ho. Môže naopak vzniknúť situácia, kedy sa tento obchodný podiel stane predmetom dedičstva, ale toto dedičstvo je odmietnuté. Alebo tento obchodný podiel môže byť tiež vylúčený z dedičstva podľa spoločenskej zmluvy a takisto obchodný podiel môže zdediť dedič, ktorý ale nechce podnikať v tej spoločnosti a tým pádom ten obchodný podiel nechce. Respektíve získa ho ako dedičstvo, ale nechce byť spoločníkom. To znamená, že ako už vieme, obchodný podiel je teda majetkovou hodnotou, ktorá spadá do dedičstva, spadá do vlastníctva toho konkrétneho človeka. To znamená, že keď zomrie, aj obchodný podiel je súčasťou dedičstva. To znamená, že pokiaľ sa stane, že zdedí po niekom niekto obchodný podiel, tak potom konatelia SRO sú povinní do 30 dní odo dňa nadobudnutia, pozor, právoplatnosti uznesenia o dedičstve, to znamená, že musí skončiť dedičské konanie, na základe ktorého na konci bude jasné, že obchodný podiel zdedil ten a ten dedič a následne konatelia, ktorí sú v tej SROčke, ktorej sa týka ten obchodný podiel, musia do obchodného registra teda podať návrh na zápis zmeny zapísaných údajov v obchodnom registri a teda namiesto toho zomrelého spoločníka bude spoločníkom už ten dedič obchodného podielu. Samozrejme, takisto treba povedať, že v prípade, že by išlo o viacerých dedičov, si predstavte, že zomrie napríklad otec, má viaceré deti, hej, a teraz títo dedičia alebo tieto deti sa dohodnú, že dobre, neodmietneme dedičstvo, pretože pokiaľ by niekto odmietol dedičstvo, musí odmietnúť celé dedičstvo. Nemôže si vyberať, že dobre, ale ja toto chcem, toto nechcem a podobne. Nie, lebo s dedičstvom súvisia všetky aj majetkové hodnoty, ale či kladné alebo záporné. To znamená, že aj pohľadávky, dlhy a toto všetko je súčasťou dedičstva. To znamená, že keď raz niekto zdedí alebo teda získa dedičstvo právoplatne ako právoplatný dedič, po skončení dedičského konania musí si byť vedomý aj toho, že s tým súvisia aj dlhy, ktoré sú s tým spojené. To znamená, že pokiaľ ten poručiteľ narobil dlhy predtým, tak ten dedič je povinný sa vysporiadať s tými dlhmi. To znamená, že nedá sa odmietnúť niečo a len niečo si vybrať. Lebo mnoho ľudí si myslí, že keď niečo zdedia, tak niečo zdediť chcú a niečo zdediť nechcú. Nefunguje to tak. To znamená, že zase, pokiaľ zdedia obchodný podiel viacerí dedičia, ktorí chcú naďalej pokračovať, alebo teda chcú, aby tento obchodný podiel existoval a tá spoločnosť fungovala aj v rámci nejakých ich aktivít ďalej, musia si zvoliť nejakého spoločného zástupcu na to, ktorý sa zase uvedie v obchodnom registri a ktorý vlastne ich bude reprezentovať v zastúpení vzhľadom na to, že jeden obchodný podiel nemôžu vlastniť viaceré osoby.
Ale môže sa stať aj napríklad to, že títo viacerí dedičia môžu zdediť obchodný podiel, ktorý sa rozdelí medzi nich. A tým pádom opäť budú všetci zapísaní ako spoločníci v tejto SRO, ale tam zase treba dávať pozor na minimálnu hodnotu vkladu, ktorý je, alebo teda podielu, ktorý je 750 eur v SRO. Takže nemôže byť nižší ako 750 eur. To znamená, že je tu alternatíva, že jeden obchodný podiel majú všetci, ale majú spoločného zástupcu, alebo môže sa tento obchodný podiel rozdeliť medzi viacerých dedičov, ktorí s tým súhlasia, a tým pádom budú viacerí spoločníci, ale nesmie byť jednotlivý podiel menší ako 750 eur. Samozrejme, existuje tiež prípad, že spoločenská zmluva môže určiť, že sa obchodný podiel nerozdeľuje. Takže môže to aj vylúčiť spoločenská zmluva. A nehovoriac o tom, že rozdelenie obchodného podielu je podmienené teda rozhodnutím valného zhromaždenia. To znamená, že vie byť s tým problém niekedy, a preto treba to riešiť ešte v stave, kedy sa to riešiť dá a kedy ešte sa dá predísť mnohým komplikáciám. No samozrejme, rozprával som aj o tom, že teda dedičstvo sa môže odmietnúť, ale teda ako celok, a tým pádom, že keď niekto odmietne dedičstvo ako celok, tak to prechádza zase na ďalšiu dedičskú skupinu. Pokiaľ by sa stalo, že dedičstvo nezdedí nikto, tak potom to prechádza na štát. Takže myslím si, že o takýto pokus alebo takýto postup nemá nikto záujem, pokiaľ naozaj nepôjde len o samé dlhy. No a ďalej máme prípad, že teda obchodný podiel je vylúčený z dedičstva podľa spoločenskej zmluvy. Môže to byť zakázané spoločenskou zmluvou. Ale môže to zakazovať jedine spoločenská zmluva SRO, v ktorej sú najmenej dvaja spoločníci, logicky, lebo keď tam je jeden, tak nemôže zakázať dedenie obchodného podielu, to by bol nonsens, to je prakticky hlúposť, takže musia byť minimálne dvaja spoločníci. No a pokiaľ je dedenie obchodného podielu v SRO zakázané, tak tento obchodný podiel zomrelého spoločníka prechádza na spoločnosť, nie na spoločníka, na spoločnosť najprv, ktorá ho môže previesť na iného spoločníka alebo na tretiu osobu. To znamená, že o tom zase rozhoduje valné zhromaždenie a v prípade, že sa neprevedie na niekoho iného, tak musí valné zhromaždenie do 6 mesiacov od dňa, keď spoločník zomrel, rozhodnúť o znížení základného imania o vklad zomrelého spoločníka. To znamená, že nemôže to existovať tak, že spoločenská zmluva zakáže dedenie podielu a teda nejaký prevod, lebo potom tým pádom sa musí znížiť základné imanie a základné imanie tiež má nejakú stanovenú výšku zo zákona, to znamená, že nesmie byť nižšia. V prípade, že ale spoločenská zmluva zakazuje dedenie obchodného podielu, tak dedič má právo na vyplatenie tzv. Vyrovnacieho podielu. To znamená, že dedičovi musí obchodná spoločnosť vyplatiť podiel zomrelého spoločníka na čistom obchodnom imaní tejto SRO a v takom prípade majú teda nárok na takúto sumu, ktorá musí byť samozrejme vypočítaná. Ešte by som povedal, že v prípade, že dedič nechce byť spoločníkom, na ktorého by teda previedol sa obchodný podiel, alebo ktorý by sa stal spoločníkom na základe dedičstva, aj tento dedič sa môže domáhať zrušenia svojej účasti v spoločnosti súdom. Alebo to znamená, že pokiaľ od neho nemožno spravodlivo požadovať, aby bol spoločník, jednoducho nechce byť ten spoločník, možno na to nemá vlohy, nebaví ho to, nerozumie tomu, nevie sa v tom pohybovať, jednoducho má s tým viac problémov ako osobu, tak to poviem, a chce, aby to skončilo. Takže tu je ale však podmienka, že dedič sa môže domáhať zrušenia svojej účasti v spoločnosti len vtedy, zase, ak nie je jediným spoločníkom, lebo to je absurdné, rozumiete? Keď bol jediný, tak to nemôže sa domáhať zrušenia účasti, ale musí sa zrušiť spoločnosť, pokiaľ sa neprevedie podnik, alebo jednoducho nemá tam nejaké možnosti od predaja, čo je vlastne predaj podniku. Takže v takom prípade iba pokiaľ nejde o jednoosobovú SRO. No a v prípade,
že súd tomuto návrhu na zrušenie jeho účasti, že nechce byť teda už spoločník, súd vyhovie, tak mu vzniká právo na vyrovnací podiel. Teda jeho výška sa vypočíta z čistého obchodného imania, inak povedané z vlastného imania, podľa pomeru splateného vkladu spoločníka k splateným vkladom všetkých spoločníkov tak, ako to bolo uvedené teda v tých prípadoch, ako som hovoril predtým. To znamená, že tuto existuje veľa možností, naozaj veľa možností, dá sa s tým vyhrať, len treba vedieť, v akom štádiu ten podnik je, určite nejaké znalecké posudky je dobré dať vyhotoviť, či sa oplatí ďalej pokračovať, či nie, či ten obchodný podiel previesť na jedného, ak je viac dedičov, či sa to oplatí prerozdeliť, dať pozor na výšky týchto vkladov a teda tých podielov. Jednoducho, tu sa dá veľmi veľa vecí vymýšľať, len treba nájsť nejaké optimálne riešenie a hlavne tým ľuďom to treba vysvetliť. To znamená, že preto by mali navštíviť advokáta, aby im to vysvetlil. Ešte čo je taká zaujímavá vec je ohľadne dane z príjmov. No, v prípade, že bol získaný takto dedením obchodný podiel, tak tam nevzniká povinnosť teda platiť daň z príjmov. Ale však opakom je, keď dedičia, ako som hovoril v tých prípadoch, že by bola zrušená tá účasť alebo by nemohol byť prevedený, tak v takom prípade im vznikajú tie vyrovnacie podiely a tie vyrovnacie podiely už spadajú pod povinnosť dane z príjmu. To znamená, že spoločnosť tú časť, ktorú odvedie daňovému úradu, odčíta od toho vyrovnacieho podielu a ten zvyšok tomu človeku, ktorému by za tých normálnych okolností mal patriť, vyplatí. To znamená, že v takomto rozsahu sa dá rozprávať o dedení obchodného podielu a závisí to od toho, či chce ten dedič pokračovať, koľko je tých dedičov, či dedič odmietne obchodný podiel, to znamená, že celé dedičstvo logicky, alebo v prípade, že ho aj zdedí, ale nechce byť teda spoločníkom. Takže toľkoto variácií existuje a v prípade, že by ste sa naozaj dostali do situácie, kedy niečo takéto je potrebné riešiť, lebo v momentálnej dobe naozaj veľmi veľa ľudí podniká už a už jednoducho tie deti počítajú s tým, že keď rodičia zomrú tak, alebo sú vo vyššom veku, tak je dobré si to nejakým spôsobom ošetriť, je dobré sa o tom porozprávať, spraviť nejakú dohodu v rámci dedičského konania. Tiež odporúčam nájsť si advokáta, aby ste si vedeli medzi sebou nejaké veci takto vyargumentovať, dohodnúť sa a zbytočne predchádzam súdnym sporom. Takže pokiaľ budete mať nejaké otázky, čo sa týka tejto problematiky, pokojne mi môžete zavolať, napísať, kontakty mám, uvedené aj tu, aj na svojej webovej stránke. Keď vás bude niečo zaujímať, pokojne sa na mňa obráťte, ja vám rád poradím. Takže aj zorientovať sa v týchto veciach v prípade, že by ste potrebovali. Takže ďakujem, že sledujete moje videá a na budúce sa zase stretneme pri nejakej inej problematike, ktorú vám rád aspoň takto v krátkosti vysvetlím. Ďakujem za sledovanie ešte raz a prajem vám pekný deň.